Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa budeme venovať polu. Najskôr si povieme, aký je rozdiel medzi premennou a polom. Zatiaľ čo premenná je pomenovaný ukazovateľ na jedno miesto v pamäti, tak pole je pomenovaný ukazovateľ na viacej miest pamäti. Pole si môžeme predstaviť ako usporiadaný zoznam nejakých hodnôt. Čiže máme tu vedľa seba viacej chlievikov. Odoka si to nakreslíme. Toto je pole. No, ako som povedal, pole sa skladá z viacerých chlievikov. Prvý chlievik, ktorý sme to po piatich, takže po ďalší chlievik. 2, 4, 5. Ďalší. Náhodou nám to vyšlo presne. No a v týchto chlievikoch sú uložené hodnoty premenných. Kdy to bývajú premenné rovnakého typu, dajme tomu, môžu tu byť uložené celé čísla, čiže bude to pole typu int. Tu môže byť uložené číslo 2, 10, 3, minus 15, 42. To je číslo, ktoré je odpovedalo na zmysel života, vesmíru a vôbec. Číslo, ktoré je Chuck Norrisom medzi číslami. A ešte dáme tiež nejaké záporné. Minus 100. Tak, okrem toho, že vedľa seba sú umiestnené viaceré čísla rovnakého typu, tak máme tieto jednotlivé chlieviky aj očíslované. Sú očíslované od čísla 0. Takže toto je chlievik s indexom 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže indexy sú od 0 po 6, to znamená dĺžka pola je 7. No a ak si to pole nazveme pre jednoduchosť, že to bude pole A, pole sa deklaruje následovne, napíšeme typ pola a potom dáme prázdne a hranaté zátvorky. Tak a dáme názov toho pola, pre jednoduchosť dáme tomu pole A. Tak k tejto hodnote 2 sa dostaneme pomocou nasledujúcej syntaxe A a v zátvorke index 0. K hodnote 10 sa dostaneme cez A s indexom 1. A tak ďalej, až k hodnote minus 100 sa dostaneme cez syntax A 6. No a ešte, toto je len deklarácia pola. Potom ešte musíme vymedziť aj pamäťový priestor pre toto pole. Opäť použijeme kľúčové slovo new, podobne ako pri objektoch. Pri objektoch
slúžilo toto kľúčové slovo new na volanie konštruktora. Tu nám vymedzuje miesto v pamäti a opäť zopakujeme typ pola a do hranaty zátvoriek teraz napíšeme dĺžku toho pola. V našom prípade je to 7, pretože pole je číslované od 0, 6 plus 1 je 7. Ukážeme si vytvorenie toho pola teraz v programe Processing a vytvoríme si pole desatinných čísel, čiže pole typu float a do tohto pola v poslednej verzii vložíme náhodné čísla. Náhodné čísla od 1, dáme tomu po 10. Takže deklarujeme pole, hovorili sme, že desatinné čísla, takže typu float. Keď deklarujeme pole, musia tam byť tie hranaté zátvorky. No a názov pola dáme A. Hneď aj vyhradíme miesto v pamäti pre toto pole. Toto pole bude obsahovať, na začiatok si zvolíme nejaké menšie pole, dajme tomu 5 prvkov. No a v setupe si môžeme hneď toto pole aj zobraziť. V konzole. Takže vytlač Ačko. Zväčšíme si priestor konzoly. Vidíme, že v chlieviku s indexom 0 je hodnota 0 a takto pokračuje až po index 4. Takže keď neuložíme do pola žiadne hodnoty, processing automaticky uloží hodnotu 0 pri typu float, hodnotu 0.0. Keby to bol typ int, ukážeme si, ako sa ten zápis zmení. Tak vytvoríme pole typu int a tiež tam vložíme 5 hodnot. Dĺžka pola je 5. Musíme dať inú premennú, iný názov pola. Nemôžeme používať rovnaké názvy premenných. A aby sme to videli, musíme si aj toto naše pole vytlačiť. Takže vytlač pole B. Takže vidíme, že najskôr sú tam tie desatinné čísla a v poli B sú len nuly. No a ako nahradíme prvky pola konkrétnymi hodnotami? Môžeme to urobiť dvoma spôsobmi. Tak ideme do toho pola A. Takže pole A a zaujíma nás
index 0 a do tohto pola na indexy 0, čiže do prvého prvku pola vložíme, dajme tomu číslo 11,1. Vyskúšame a vidíme, že prvý prvok pola, jeho hodnota sa zmenila na 11,1. Skúsime vložiť nejaký prvok aj do pola B a konkrétne do posledného prvku pola, to znamená do prvku pola s indexom 4. No a tam vložíme Chuck Norrisovo číslo 73. Toto zakomentujeme. Teraz si ukážeme druhý spôsob inicializácie pola. Takže miesto tohto zápisu, miesto tejto syntaxe, a radšej hneď určíme prvky pola. Použijeme kučeravé zátvorky a do nich vypíšeme prvky pola 23 minus 142 minus 5 a 73. A máme tu tie hodnoty pola vypísané. Tak sme si ukazovali iba číselné polia, buď polia typu float alebo int, ale kľudne môžeme vytvárať aj polia reťazcov, polia objektov. Tomu sa však budeme venovať neskôr. Ďalšia vec, ktorú si ukážeme, je ako inicializovať veľké pole, ktoré bude mať, dajme tomu, dĺžku 1000. Ako toto pole rýchlo inicializovať. Tak teda zmeníme to pole A, nech máš 1000 prvkov, nech má dĺžku 1000. Všetko ostatné si zrušíme. Necháme si len to pole A. No a ako ho inicializujeme? Môžeme využiť na to cyklus while. Nastavíme si počítadlo i na počet prvkov toho pola. Nastavíme si ho teda na 1000. A cyklus while, takže pokiaľ to i bude menšie ako 1000, tak budeme inicializovať jednotlivé prvky pola. No ale teraz som si uvedomil, že tú hodnotu dĺžky pola 1000 máme tu, takže začneme od nuly, od indexu 0. Takže hodnota prvku s indexom i, čiže na začiatku s indexom 0, potom 1, 2, 3, 4, 5 až po 999, tak bude náhodné číslo od 1 po 10. No a tým by mal byť v podstate program hotový. Vyskúšame si to. Program nám nefunguje, pretože sme vlastne vytvorili nekonečnú slučku. I je stále 0. Takže musíme inkrementovať to ičko. Takže i, by to po každom prechode cyklom, to i zvýšime o 1. A teraz vidíme posledný prvok pola s hodnotou
7 celé aj nejaké desatinné čísla. Aby sme išli úplne na začiatok, tam niekde uvidíme hodnotu prvku pola s indexom 0. Toto bol spôsob inicializácie prvkov pola pomocou cyklu while. A môžeme si predstaviť, že máme nejaký dlhší program, kde to pole využívame na viacerých miestach, tak lepšie ako napevno zakodovať dĺžku pola a potom to, tú dĺžku pola meniť na viacerých miestach programu. Môžeme využiť vlastnosť toho pola s menom dĺžka. Syntax je podobná ako pri objektoch, že napíšeme meno toho pola, bodku a vlastnosť, ktorá nám určí dĺžku pola, je length. Aby sme si ukázali, že to funguje, znižíme tú veľkosť pola len na 500. Takže teraz by mal byť posledný index 499. Toto bola inicializácia pola pomocou cyklu while. Teraz si ukážeme tú inicializáciu pomocou cyklu for. Takže for. A opäť to, čo sa má diať v množinovej zátvorke. Takže for. Začneme s počítadlom od nuly. A budeme to robiť dovtedy, pokiaľ index nebude menší ako dĺžka pola. No a po každom prechode cyklom zvýšime tu to počítadlo o 1. No a telom toho cyklu for bude to isté, čo predtým. To znamená prvku pola s indexom i. A priradíme náhodné číslo, zväčšíme to, tento raz dáme náhodné číslo od 1 až po 100 a počet prvkov pola znižíme na 100. Takže posledný index pola 99 a vidíme, že sú tam väčšie čísla, pretože sme zmenili rozsah náhodných čísel od 1 po 100. Končím úvodnú lekciu venovanú poliam v jazyku Processing.